Ahojte, vítam vás pri nových nákupoch a novinkách. Máme tu po dlhšom čase opäť nákupy a novinky a keďže som koncom októbra nerobila nákupné video, tak teraz spojím október a november do jedného videa. Bude možno trošku dlhšie, pretože tu je celá kopa, celá posteľ je zabraná len kozmetikou, takže sa to pokúsim prebehnúť čo najrýchlejšie. A dúfam, že vám poradím nejaké zaujímavé novinky. Začala by som adventnými kalendármi, aj keď možno to už teraz nebude mať význam, pretože je koniec novembra a už zajtra si otvárame okienka, ale možno tie, ktoré sa nevypredali, budú teraz, koncom novembra, začiatkom decembra, možno vo veľkých zľavách, akciách, takže možno si viete kúpiť tieto kalendáre za lepšiu cenu. A konkrétne tento, Tati Lashes, na ktorého unboxing som robila, určite viete kúpiť za lepšiu cenu ako ja, pretože teraz, keď som pozerala naposledy, bola na jeho zľava 30 eur. Čo som trošku naštvaná, ale je to tak, ako to je. Takže tento Tati Lashes adventný kalendár, ktorý sa mi aj nezmestí do záberu, je plný rias a všetkých kadejakých potrieb na riasy. Nebudem tu viac rozobrať. Robila som na to unboxing, tak sa choďte mrknúť, vám dám odkaz aj dole do infoboxu. Ďalší adventný kalendár, na ktorý ste taktiež mohli vidieť unboxing, odkaz máte dole a aj tu, je MIN Cosmetics adventný kalendár a toto je adventný kalendár plný korejskej kozmetiky, takže milovníci korejskej kozmetiky, milovníci skincare, toto je niečo naozaj, na čo som sa aspoň ja ako taktiež milovník kozmetiky tešila. Je plný aj známych značiek, aj neznámych. Choďte sa mrknúť na video, nebudem to tiež extra rozoberať. A potom tu mám ďalšie adventné kalendáre, ktoré už nie sú kozmetické, aj keď tento viete kúpiť v DM-ke, ale je to Bio DM a je plný mňamiek. Tento jediný som ešte nemala z DM-ky, tak som si povedala, že teraz nebude z DM-ky kozmetika, ale bude z DM-ky jedlo, pretože DM-ka predáva nielen kozmetiku, drogériu, ale aj jedlo. Tak sa na to teším. Tento budem rozbaľovať každý deň v decembri po okienkách, takže ma sledujte na Instagrame. A posledný adventný kalendár, ktorý som si zaobstarala, je taktiež nie kozmetický, ale je to bylinný kalendár, čiže kalendár plný čajov. Ja milujem čaje, takže som si povedala, že chcem čajový adventný kalendár. Toto je značka Leros, kupovala som ho na Alze, tuším, za 4-5 eur, naozaj lacné. A je to taký kalendár, ktorý si rozbalíte a tu si ho zavesíte, nebudem ho vám ho ukazovať, potom vám ho ukážem na Instagrame. A mám ešte jeden adventný kalendár, ktorý som nekupovala sebe, ale priateľovi. A je to kávový adventný kalendár, ten ale nemám tu, pretože ten už je zavesený. Takže ukážem vám ho takto iba v prestrihu. Takže aj pre milovníkov kávy je adventný kalendár, ktorý je akože nádherný. Bol dosť drahý. Bol, ale tak chcela som urobiť radosť, pretože on nepije čaje, ale pije kávu, takže ja budem mať čaje a on bude mať kávu. Od adventných kalendárov prejdeme na korejskú kozmetiku a mám tu novinku od Neogen. Neogen Cica Repairs Nail Essence. Viete, že ja milujem tieto slimačie záležitosti. Všetky produkty so slimákmi, ktoré som kedy v minulosti používala, boli perfektné, sú skvelé, hydratačné, dokážu vlastne obnovovať tú poškodenú kožnú bariéru. Proste naozaj sú na veľa, veľa vecí. Ja proste slimačie veci zbožňujem. A výnimkou nie je ani tento produkt. Zatiaľ ho testujem pár dní, je to novinka. Ale zatiaľ som s ním veľmi spokojná. Je také trošku taká akoby hutnejšia konzistencia, ale stále dosť vodnatá, čiže nie je to ťažké na pleti. A ja proste tieto slimačie veci zbožňujem a stále keď vidím niečo, čo má zaujíma, tak hneď to musím kúpiť. A Neogen je skvelá značka, to určite vieme. Ďalej by som prešla na drogériu, pretože vy zbožňujete drogerkové produkty a odporúčania. A mám tu jeden make-up, ktorý vám chcem odporúčiť a odporúčala som vám ho aj na Instagrame. To ste určite videli, keď ma tam sledujete a je to tento make-up od Trendy Dab. Hydrostay Silky Serum Foundation with Hyaluron and Vitamin Complex. Obsahuje dokonca aj SPF 15 a mal by vydržať až 12 hodín. Ja mám odtieň 0,30 a mám ho momentálne teraz aj na pleti. A on je takýto s kvapátkom. A povedala som si, že risknem to, pretože väčšinou tieto kvapátkové sú veľmi tekuté. A mne veľmi nesedia tým, že mi veľmi rýchlo zaliezajú do vrások a tak ďalej, tak ďalej. Ja mám také hutnejšie, ktoré aj rýchlo zaschýnajú. Ale povedala som, že to risknem, vyskúšam niečo nové z drogerie a babi, ja som z toho odpadla, pretože on tak nádherne urobí tú pleť. Stojí, neviem,
5 eur, 5 niečo, ale akože toto je pecka naozaj. Ako vidíte, na pleti vyzerá krásne, krytie má také stredné, keď to navrstvíte, stredné vyššie krytie. Schne to pomerne rýchlo, nie je nejak, že by mi zmasňoval tú pleť, nejak ju nevysušuje, ja si myslím, že on bude vhodný na všetky typy pleti. Ešte uvidím, ako sa bude správať v lete, keď budú veľké horúčavy a ja mám tedy najmasnejšiu pleť, to posúdim ešte v lete, ale zatiaľ v zime, keď mám takúto zmiešanú pleť, to je akože topka, naozaj. A tak lacný make-up, jediný problém vidím v tom, že mi zalieza do tých hĺbších vrások, ako mám tu na čele, možno to už aj vidno. Ale do mimických vrások nezalieza vôbec, takže toto je skvelé, pretože on bude vhodný pre mladú pleť, alebo ešte nie tak úplne, že zrelú pleť. Pokiaľ už máte zrelšiu pleť a máte hĺbšie vrásky, tak možno toto nebude úplne niečo pre vás. Ďalšia novinka z DM, ktorá ma veľmi potešila a prekvapila, je húbka Ebelin. No teraz som húbku Ebelin nikdy nemala, pardon, že špinavá, ale dnes som sa s ňou líčila pred chvíľočkou. Obal už nemám, mala taký bielozelený obal. A na obale bolo napísané, že obsahuje až 50%, teda obsah tejto húbky je 50% zelený čaj. Takže to ma veľmi prekvapilo, ale ako vidíte, ona je taká veľmi mekučká, fajná, naozaj veľmi dobre sa s ňou aplikuje ten make-up. Ja si asi nakúpim ich zo 10, pretože je tak príjemná a ja mám väčšinou smolnaté húbky, že tie, ktoré si väčšinou obľúbim, potom prestanú predávať, takže asi si nakúpim do zásoby aspoň 10. A keďže som si vzala ten make-up od Trendy Dab, tak som sa vyskúšať nejaké iné veci od Trendy Dab a vzala som si túto paletku Nude Mood Eyeshadow Collection, ktorá obsahuje 8 očných tieňov. To prevedenie je také pekné, škoda, že tu nie je zrkadlo, ale tak potom samozrejme môžu dať nižšiu cenu. Toto je konkrétne verzia 0,10 a má takéto teplé, jesenné farby. A kvalita je takáto priemerná, ako som zvyknutá pri Trendy produktoch, čiže nič extra, ale nie je zlá, dá sa z ňou pekne naličiť, tiene sú dosť pigmentované, celkom slušne sa medzi sebou blendujú, takže naozaj takáto dobrá malá paletka na cesty. A keďže už zajtra tu máme december, tak samozrejme už asi všetci rozmýšľame nad tým, čo kúpime svojim najbližším pod stromček a myslím si, že vďačnejšie alebo najkupovanejšie darčeky sú takéto kadejaké darčekové paličky a v DM-ky viete nájsť naozaj kopec, napríklad takýto krásny ružovo farebný obal Mindful Meditation, kde tu máte telové mlieko, sprchový gel a sviečku. A samozrejme majú aj kopec balíčkov v DM-ke aj pre mužov, napríklad Alverde, dokonca Balea, čiže naozaj treba sa pozrieť a viete si tam vybrať nielen ich značky, ale aj kadejaké iné značky. A keďže je december a ja v decembri, to je december jediný mesiac v roku, kedy ja pálim sviečky a tak som si povedala, že chcem vyskúšať sviečky DM-kacké a to je konkrétne poznačka Profissimo a vzala som si vôňu levandulu, pretože tam aspoň upokojí a vonia úžasne. Ešte dopálim sviečky, ktoré mám teraz na stole a potom si ju zapálim a teším sa na to. Okrem toho, že v zime zvyknem páliť sviečky, tak zima je ešte pre mňa osobne charakteristická tým, že moja pleť sa totálne zblázni, prepne sa a zrazu začne byť, neviem z akého dôvodu, precitlivá. Mám to posledné 3 roky takto, takže verím tomu, že o chvíľu moja pleť začne byť citlivá úplne na všetko. Tak som sa už predpripravila a z El Nino som si vzala nový takýto rad. Nie úplne nový, pre mňa nový. Od Biodermy Sensibio, pretože toto je rad, ktorý je určený pre citlivú pleť, takže už som sa predpripravila, už som ich začala používať a vzala som si micelárnu vodu. Ja síce nie som na micelárky, ale Bioderma majú micelárky preslavené a kedy som používala tú ich zelenú, keď som mala akné a tá mi nerobila zle, takže som si vzala aj micelárnu vodu. Ďalej som si vzala Sensibio Light Soothing Cream. Je to krém, ktorý je takýto ľahší. Myslím, že majú z toho aj verziu, ktorá je rich, alebo neviem presne, ako sa volá, ale taká trošku hutnejšia. Tento je ľahký a veľmi dobre hydratačný. Samozrejme, všetky produkty sú bez parfumácie a sú prispôsobené pre citlivú pleť. A potom som si vzala ešte aj Sensibio Eye Soothing Moisturizing Eye Contour Gel, ktorý je taktiež vhodný pre citlivé oči a najmä pokiaľ zvyknete mať niekedy
začervenené oči, opuchnuté oči, tak tento je na toto. Takže teraz ich testujem a používam pravidelne, aby som sa vyhla tomu začervenaniu, ktoré zvykne sa mi na pleti objavovať, keď mám takúto citlivú pleť, teraz v zime. A po minulé roky som v zime používala značku La Roche-Posay Tolerian a vzala som si produkty, ktoré som ešte nestihla vyskúšať, pretože ja stále v zime spotrebujem celý ten rad Sensitive, ktorý používam momentálne. A tieto konkrétne som ešte nepoužívala, tak som si povedala, že vyskúšam. A toto je Tolerian Sensitive Fluid. A minulého roku som mala tiež jeden krém, ale ten bol v takej tube a tento je s pumpičkou, takže sa tam nedostáva vzduch, čo je oveľa lepšie, pokiaľ máte citlivú pleť a chcete sa vyhnúť kadejakým ešte blbostiam, baktériám, aby sa dostali do krému, takže takýto pumpičkový je stále lepší. A uvidíme, aký bude. Tento by mal byť takýto ľahší, keďže je to fluid, ale ešte som ho neskúšala, teraz používam tú biodermu, ale keď sa moja pleť úplne zblázne, tak potom prejdem hneď na neho. A druhý produkt od značky Tolerian, ktorý som ešte nikdy neskúšala, je Tolerian Ultra 8. A tento je taktiež bez parfumácie, bez alkoholu, bez všetkých týchto blbostí, ktoré citlivá pleť určite nepotrebuje. A tento by mal byť dokonca aj na veľmi citlivú a alergickú pleť, že pokiaľ máte alergie a tak ďalej. A toto je takáto vodička, ktorú budem používať ako tonikum. Stále som chcela vyskúšať značku CeraVe, alebo CeraVe, asi CeraVe, ale ona je tak vyhajpovaná, tak obľúbená, že stále tie produkty, ktoré som chcela vyskúšať pre môj typ pleti samozrejme, pretože majú veľa rôznych druhov pre rôzne typy pleti, tie mali stále väčšinou vypredané a teraz som konečne našla, že aspoň túto miniatúrku nemali vypredanú a je to Foaming Cleanser for Normal to Oily Skin, čiže pre normálnu až masnú pleť. A vzala som si to kvôli tomu, že táto značka je veľmi vyhajpovaná, je veľmi obľúbená, tak som si povedala, že ju chcem vyskúšať, tak uvidím, aké to bude. A na Notine som objavila aj novú značku skincare, ktorú som doteraz neskúšala, a je to značka Q plus A. A oni majú rôzne séra, potom čistiace produkty, masky. A vzala som si Q plus A Grapefruit Cleansing Balm. Takže dnes, keď sa odličím, alebo budem odličovať, tak použijem tento, pretože toto je odličovací balzam. A odkedy mi to prišlo, asi týždeň dozadu, tak som sa nelíčila veľmi, takže som ho zatiaľ nemala šancu vyskúšať. A oni majú okrem toho aj veľa zaujímavých sér, ale všetky, ktoré som stala do wishlistu, totálne boli vypredané až na jedno jediné a je to Q plus A Peptide Facial Serum, čiže je to peptidové sérum. Taktiež vyskúšam, uvidím, aké to bude. Ja potom na tieto veci napíšem samozrejme aj recenziu, dávam vedieť aj na Instagrame, aké sú, je to úplná novinka, neviem, čo mám od toho očakávať. Takže neviem sa k tomu zatiaľ ani vyjadriť, ale je to nejaká novinka a viete, že ja proste keď vidím nejakú novinku niekde a najmä takéto séra s tým pipetami a fľaštičkami, to je za mňa super. A posledný produkt, ktorý som si vzala zo skincare, je novinka od Mixi a je to Hyaluro Gel The Serum Off Sensitive Skin. Off, nie for. Dobre, nevadí. A obsahuje 5% vitamín B3 a provitamín B5 a kyselinu hyaluronovú a je pre normálnu až suchú pleť, ale vzala som si ho kvôli tomu, že je určený pre citlivú pleť. Povedala som si, že to vyskúšam, ale on je parfumovaný. Tá konzistencia je naozaj taká vodnatá, ľahká, veľmi rýchlo sa to vstrebáva, naozaj, že je veľmi príjemná, nie je vôbec lepkavá, takže ako celkovo ten produkt sám za seba je super, príjemný, hydratačný. Ale keď si kupujem niečo pre citlivú pleť, tak aspoň ja očakám, že to nebude parfumované. Takto sama za seba môžem povedať, že mne parfumácia nikdy nevadí, ale dokonca aj keď mám citlivú pleť, nevadí mi parfumácia, ale veľa ľuďom tá parfumácia môže vadiť v tom produkte. A keď si to kúpia s cieľom, že tento je pre citlivú pleť, tak dúfajú, že ten výrobca naozaj tam nedá veci, ktoré môžu tú citlivú pleť drážiť. A parfumácia je jedna z vecí, ktorá môže drážiť citlivú pleť. Takže toto je jediná vec, ktorá je taká, že môže vadiť. Ďalšie produkty zaujímu baby, ktoré si lepia umelé riasy, pretože mám tu nové lepidielka, ktoré nie sú ale klasické lepidla, ale sú to linky v pere, ktoré sú zároveň lepidla. A mám tu značku Duo, túto určite poznáte, táto je obľúbená, vyhajpovaná značka, jedna naozaj z najlepších značiek na lepidla, na riasy. A potom tu mám značku Kiss. Značka Kiss taktiež vyrába vlastné riasy, mám jednu doma
A keď som toto objavila, povedala som si, že ok, vyskúšme túto značku. Poďme najprv k značke Duo, pretože táto je takáto známejšia. Ja som už v minulosti robila video o linkách, ktoré lepia. Môžem vám tu dať to video, môžete si pozrieť. Tá linka bola skvelá, lepila, super. Ale povedala som si, že som zvedavá, ako bude trvať dlho niektorým značkám, takýmto známejším, pokiaľ vyrobia niečo podobné. A konečne tu máme Duo, ktoré som objavila na Notine, majú to aj na iných stránkach. A tu sa píše, že je to adhesive when wet, eyeliner when dry, čiže keď je to mokré, tak to lepí a keď to zasne, tak je to obyčajná už iba linka. Takže dnes som sa s tým naličila, povedala som si, že to vyskúšam, pokiaľ sa zdá, že mám tú linku nejakú blbú, tak je to kvôli tomu, že ju mám teraz na sebe. Ako som už vravela, tak Duo je vyhypovaná značka, tak som si povedala, že to risknem a naličím sa s tým rovno na video a to bola chyba, pretože toto nelepí. Neviem, ako je to možné. Ja som si to napríklad naniesla na oko, pokiaľ som si robila tú linku, ono to extrémne rýchlo zasklo. Takže samozrejme, potom som to chytila a vôbec to nelepilo. OK, tak som si opäť prešla iba takú veľmi tenkú linku, ale stále bola vlhká. Dala som tam riasy. Ako som tam dala tú riasu, tá riasa sa samozrejme, že taktiež neprilepila, pretože ani keď to je vlhké, to nelepí. Potom som to skúšala na ruke, za vlhká, za suchá. Vôbec to nelepí. Neviem, čo mám nejaký vadný kus, neviem, čo si tam robiť, či mám to nejak začarovať, alebo sa k tomu pomodliť, aby to začalo lepiť. Nelepí to. Na druhú stranu táto Kiss, táto je priesvitná. Majú aj čiernu verziu, keď chcete klasickú čiernu linku, ale majú aj priesvitnú, pokiaľ nechcete linku, ale chcete si nalepiť riasy. A proste vám nejde to lepenie s lepidlom. Toto je naozaj ľahké, pretože vy si iba nakreslíte čiaru a na to nalepíte riasy. A nakoniec tu mám strašne veľa kozmetiky z Pink Pandy, pretože oni ma oslovili na spoluprácu, pretože chcú odpromovať Black Friday, ktorý skončil včera, takže dúfam, že ste využili nejaké akcie. Ja sama som si potom tam nakúpila, využila akcie. A naozaj tam mali obrovské zľavy. A aj keď už Black Friday neprebieha a náhodou ste ho zmeškali, tak stále vám viem odporúčiť nejaké veci, ktoré sa tam oplatí kúpiť, dokonca aj za tú plnú cenu. A táto paleta, oni mi to poslali a ja som si najprv povedala, že čo ja s tým budem robiť, prebože to obrovské. Nezmestí sa mi to ani do zásuvky, ale nakoniec som zistila, že sa mi to zmestí do zásuvky, takže fajn. A toto je takáto veľmi dobrá akoby začiatočnícka paleta. Ja som mala niečo podobné, keď som bola tínežerka, pretože som sa nezmohla na nejaké drahšie palety, tak som si kúpila takúto podobnú veľkú. Tá nemala ani značku, mala nejakých 120 tieňov a bolo tam naozaj, že mega všetko, na tom som sa učila maľovať, pretože naozaj na jednej palete máte pomaly všetko. A táto paleta má dokonca 196 tieňov, je to značka Mayany a ona stojí nejakých možno 30-35 eur, nie som si istá, ale aj keby stala 40, naozaj máte tu 196 tieňov, je to mega, máte tu naozaj všetko, čo potrebujete. A keď sa začínate učiť, líčiť, alebo chcete mať veľa tieňov, experimentovať, robiť si kadejaké luky, zelené, ružové, modré a najprv som si myslela, že tá kvalita bude zodpovedať aj tej cene, pretože ako je to lacné, to koľko je tu tieňov, ale som milo prekvapená, naozaj je to slušná, decentná paleta, teda. A momentálne som z ňou aj naličená, pigmentácia naozaj, že slušná, naozaj som milo prekvapená, som najprv myslela, že ju dám do nejaký giveaway, ale povedala som si, že ju vyskúšam a naozaj je dobrá, odporúčam túto značku. Ďalej oni mi poslali ešte takúto sadu štecov, ktoré vyzerajú trošku tak lacno, ako by z AliExpress, tak je to také veľmi gíčové trošku ten obal. Možno to niekomu páči, mne sa to veľmi nepáči. A povedala som si, že tie štiece vyzerajú tak dosť lacno, ale potom, keď som sa pozrela na ich stránky, oni stojí okolo 40 eur tie štiece, tá značka konkrétne, že majú drahé štiece. A ja som to potom rozbalila a naozaj vám poviem, že tie štiece sú extrémne husté, veľmi jemné a veľmi kvalitné. Tie štetiny sú naozaj neskutočne kvalitné. Teraz som sa s nimi celkovo naličila, naozaj sú dobré, aj keď ten obal pôsobí tak trošku lacno, ale sú kvalitné. Keby nebolo naozaj tohto obalu, tak a urobil by nejaký luxusnejší obal, tak by to zodpovedalo aj tej kvalite, ale naozaj som veľmi milo prekvapená z týchto štiecov, takže ja si ich nechávam. A zvyšné veci v balíčku som nestihla všetko otestovať, ale viete tam kúpiť samozrejme Revolution, pretože Revolution už nemajú svoju vlastnú stránku, Expo Beauty tá skončila, takže pokiaľ chcete si niečo nakúpiť, oni tam majú aj tie Revolution, kadejaké spolupráce, napríklad teraz majú Matrix,
Corpse Bride, Bratz a kadejaké tieto limitky na Pink Pande majú naozaj že všetko, čo nekúpite napríklad v DM-ke. Potom majú tam aj skincare, čiže naozaj viete tam nájsť aj tie najnovšie limitky Revolution značiek. Potom majú aj svoje Pink Panda produkty, napríklad táto členka je hrozne cute, to som mala aj na Instagrame v jednom líčení. Potom kadejaké takéto cute pomôcky, čiže naozaj tam majú strašne veľa vecí. Ja sama som si robila objednávku na Black Friday, ktorá mi ešte nestihla dôjsť, takže to uvidíte potom v nákupoch novinka za december. A samozrejme, dúfam, že ste to využili, ale keď nie, tak na budúce, keď bude nejaký Black Friday, tak využite, pretože oni tam dávajú takéto mystery baggy. Tento bol na Early Black Friday, tento na klasický Black Friday. A naozaj oni boli naplnené dobrými produktmi, lebo niekedy v tých mystery bagu sú takéto keby veci, ktoré aj človek vidí, že dobre, to sa asi nepredávalo, tak proste to iba sa chceli toho zbaviť. Ale tu boli naozaj napríklad tieto Revolution palety. Veľmi pekné. Niektoré dám do giveaway. Niektoré si nechám. Potom kadejaké rúže, hubky, kadečo na pery. Potom toto nejaký bronzer, nejaká značka Lovely. Masky. Čiže kadečo možno tam bolo v tých mystery bagoch. Neviem teraz, čo bolo v ktorom. Ale oplatilo sa to naozaj. Nemám tieto veci vôbec vyskúšané, takže vám ich neviem odporúčiť, neviem, ani som ich nerozbaľovala, pretože veľa z nich tam pre vás do giveaway, ktorá bude v najbližšie dni na mojom Instagrame. A ja mám pocit, keď sa takto pozerám, že asi týmto balíčkom z Pink Pandy ukončíme tieto nákupy a novinky. Dúfam, že som na nič nezabudla. Ak áno, tak to potom zahrniem do decembrových nákupov a noviniek. Myslím, že som na nič nezabudla. Asi nie. Som rada za zhliadnutie a teším sa na vás na budúce. Ahojte!